Určite ste zachytili v posledných mesiacoch, ako na nás z každej strany vyskakuje to, ako výrazne sa budú na hypotékach zvyšovať splátky. Je tomu skutočne tak? Do konca roka 2025 sa na približne 350 000 hypotékach bude meniť úroková sadzba a tým aj splátka. Aktuálne až 3/4 z týchto hypoték majú úrok do 1,5%. A teraz to najdôležitejšie. Iba u 23% týchto hypoték sa zvýši splátka o 100 až 200 eur mesačne a iba u 8% to bude cez 300 eur. Uvedieme si príklad. Ak ste si zobrali hypotéku v roku 2018 až 2020 vo výške 100 000 na 30 rokov s fixáciou 5 rokov a máte úrok 1%, vaša splátka je 322 eur mesačne. Po 5 rokoch máte úrok 4,5% a splátku 451 eur mesačne. Takže sa vám splátka navýši o 129 eur. Avšak z tejto splátky ide na úrok až 266 eur mesačne, čo je takmer 59% z celkovej splátky, kdežto pri úroku 1% išlo na úrok iba 77 eur. A to je ten hlavný rozdiel. To znamená, že pri terajšom úroku 4,5% sa vám trikrát pomalšie znižuje dlh ako pri úroku 1%. Odporúčame sa zamyslieť a poradiť, ako svoju hypotéku optimálne riešiť. Nezabúdajte, peniaze sú čas.